Monička, ako sa vám páči tu u nás, v našej krásnej nemocnici? Počkajte, musím sa napiť vody. Nech sa páči, pokoj. Som rozrušená, lebo taká nejaká doktorka ma nazvala, že som hysterkou. Čože? No, povedzte, ktorá? Povedzte meno a ja ju odtiaľto okamžite vyhodím, neviem, ako špinavé prádlo. Neviem, ktorá to bola, ale bola taká chudá, blondiatá a vlasy dotiaľto. No, je tá? Aha, neviem. Tak tá skôr odtiaľto vyhodím, dá. Toto je tá najhoršia nemocnica, akú som kedy videla. A Zlatko, videl si tie popálené tela. Monička, to bol hnus. Monička, prosím vás, upokojte sa, drahá. Ja by som... Môže mi tak hovoriť, nie? Že drahá. Nakláv. Prosím. Že môžeš. Ja, jasné. Monička, Monička, my sme tu najvychytenejšia, najkomplexnejšia nemocnica a nosí a nám sem najkomplikovanejšie prípady. Tu sa ocitáte na najprestížnejšej univerzitnej pôde a to, my sa snažíme... To, že prestížnej, na Slovensku nie je nič prestížne. O tom viem ja svoje.